No, ja idem akurát z Hip-Hop žije. Koľko je hodín? 10:50. 10:50. Pretože pán Božko sa rozhodol, že keď budem v areáli Hip-Hop žije, tak on neodohrá koncert. A že keď neodídem sama od seba, tak ma vyvedú SBS-kari. Takže idem domov. Dúfam, že si to užijete. Nemáte za čo, odišla som, odohrá koncert, môžete sa tešiť. A tak.